Aspoň v niečom patríme k najlepším na svete. Dva roky po sebe Slováci pili menej. V roku 2021 spotreba dokonca klesla na historické minimum 85,1 litra alkoholu na osobu. Minulý rok sme sa, chvála Bohu, polepšili. V priemere každý Slovák vypil zhruba 86 litrov alkoholu. Slovensko je pritom vždy na popredných miestach v spotrebe alkoholu v Európe aj vo svete. Podľa odborníkov je za zvýšenou konzumáciou alkoholu aj naša história. Potom, ako Uhorsko v roku 1526 dobili Turci, boli sme jedni z prvých v Európe, ktorí sa od nich naučili destilovať alkohol. Preto sa u nás odvtedy požíva také veľké množstvo liehovín a pálenky. Na zdravie a do dna. No tak, čo? No, tak to znamená, že vlastne za borovičku môžeme ďakovať migrantom? Uvedomme si to. Ja sa musím priznať, že ja nepijem alkohol, naozaj, ale nikoho z vás nesúdim. Ak pijete, lebo ešte včera som bol taký ako vy, ale ja so susedom Bandym na chalupe vyrábam vlastné víno a on je expert a on už z tej vône, z tej esencie, on sa takto akože nadýchňa a on povie, že ja tam cítim maliny, jahody, čučorietky, hovorím, Bandy, čo ty piješ, smuty alebo čo? Ale tento rok budeme mať prvýkrát 500 litrov fajnového, nepančovaného kabernetu, lebo však aj my to pijeme. Takže vráťme sa k týmto štatistikám zase o rok a porovnáme. Hej? Ale o tom, že sa na Slovensku menej pije, a to podľa tých štatistik je jasné, že už teda skoro nepijeme, tak to si všimli aj policajti. Ja som išla s mojím mužom autom a viezol nás náš kamarát v horúci deň na kúpalisko. A ako nás viezol, tak nás zastavil policajt, upotený, unavený a opýtal sa, čo, pili ste? A ten šofér povedal, áno, pil. No veď, ani sa vám nečudujem, v taký horúci deň. Ale toto je to nespravodlivé. Ty určite tiež nepiješ, Olinka, nie? Že ja či nepijem? Ty nepiješ, nie? No, len keď je horúco. No nie, to chcem povedať, že Mišo povedal, že nepije. Áno, to už je 80. Ty nepiješ? To už je 160 a ja musím vypiť teraz 240 litrov kvôli vám. Ja ti pomôžem. Dobre, obetujte sa. Ale situácia sa teraz radikálne zmenila. Budúci rok budeme lídrami svetovými, lebo vo vláde bude Smer a SNS. My sme v tomto naozaj veľmi, veľmi zaujímavý národ, že aj u Čechov, Česi tiež pijú asi dosť, ale u nich je to skôr také, že pivečko, na Morave vínečko, ale my naozaj Slováci sme na ten tvrdý alkohol. Inak to je neuveriteľné, že my sme tak, ja som z východu, čiže viem, áno, viem o tom porozprávať a to je hrozné, ak my sme už na to zaťažení, že my už ako keby ani o ničom inom nerozmýšľame, že nás, my aj zle počujeme. Ja som minule bol v obchode a taký zahraničný turista tam prišiel a bolo tesne pred Vianocami, chcel kúpiť huby do polievky, do kapustnice. A on tak sa postavil tomu stolu a tomu tej predávačke nevedel. Tak povedal, že mushroom, a ona, že len tu zemský. Len... Nedopadneme my dobre, nie, my sa my musíme spamätať. Lebo... Nedopadneme, my sme najlepší aj v tom až do dna, čo som tam povedala, lebo to je ako v tom fóre, keď sa ten chlapík pýta, čo je to vlastne ten zostatkový alkohol, veď mne nikdy nič nezostane.